Tunel Žilina je diaľničný dvojrúrový tunel s dĺžkou 655 metrov. Nachádza sa na diaľnici D1 v úseku Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka v okrese Žilina. Zmluva na výstavbu bola podpísaná 9. decembra 2013. Samotná výstavba sa oficiálne začala 20. februára 2014. Tunel je súčasťou diaľničného obchvatu mesta Žilina. Thank you.
Slávnostný začiatok razenia tunela a osadenie sošky svätej Barbory sa uskutočnilo dňa 5. novembra 2014 pri západnom portáli. Vplyvom nepriaznivých geologických podmienok a niekoľkokrát prepadnutého stropu trval proces raziacich prác podstatne dlhšie, ako bolo pôvodne plánované. Tunel bol slávnostne prerazený 5. decembra 2016. V zmysle zmluvy mal byť tunel sprejazdnený v roku 2018. K tomu nedošlo pre pomalý priebeh prác. Nový termín sprejazdnenia v decembri 2019 nebol taktiež dodržaný. Keďže diaľničný úsek, ktorého je tento tunel súčasťou, nie je možné napojiť na existujúcu cestnú sieť pre chýbajúci privádzač a výjazd Lietavská lúčka. Sprejazdnenie tak bude možné až po dokončení privádzača a výjazdu Lietavská lúčka. Predpoklad sprejazdnenia sa tak posúva na december 2020.
The Žilina tunnel is one of the tunnels realized on the Slovak motorway D1. In terms of the length or the excavation method, it is not at all exceptional. Nevertheless, the Žilina tunnel was driven through a very complicated engineering, geological and hydrogeological environment, and due to this fact and the low overburden is ranked among the most complicated tunneling structures in Slovakia. The geological environment encountered turned out to be more complicated than the design assumptions predicted. It required permanent modifications of the tunnel excavation procedure. The excavation support and mainly adapting the system of securing the excavation face stability. The complicated geology caused not only a change in the excavation conditions, but also the realization of the secondary lining. Thank you.
in the surroundings of the town of Šilina. 6 tunnels were realized in the recent past and are being realized concurrently. The tunnels, with the exception of the Vyshnove tunnel, were designed for similar geological conditions formed by a flysch zone, designed with a nearly identical technical solution to the typical tunnel cross-sections.
Yes.